No, čiže, lebo ja to stále takto navliekam, no. Musíte sa pozrieť, aký je ten zdroj predtým. Toto máte dobre správne. No. Takže neberieme tu. To je divné. Čiže musím si to takto priložiť k tomuto. Tak, toto je Ja dobre. mala som mať tu dve veľké gulky. No a teraz takto. Ale vy si išli z opačnej strany. Stále takto idem. Možno, že som tieto dve. medzi tým som to otočila, ale je to Tak zase takto cez akože tie dve vždy idem Áno, takto ten raz princíp je stále takto. rovnaký. No. Ale teraz vidíte, že ten posledný No, kľúčik no. ide z hora. Oproti tomu predošlom. Nechcem šeliť. Hej? No, Čiže zase ideme z hora. No, sme na jednakej lodi. Ale počkaj, je tu mám. Gabika, nefilmuj. Dobre, tak musím si to Vodiť práve. A teraz jednu. Co ja tady u Božátko? Zelenú. Ja som urobila pavúka kryžiaka. A čiže takto tieto musia ísť do... Takže tu druhú Sorry? zase zbiehajú z tej strany. Aby Oh, sa it's a ten- spider. Like she made a spider. Spider is my favorite now. Strejka, you speak English. That's so nice. Yes. I do speak, but I don't know how to make No, je this. Just patient. Hore, som to myslela, ne? No, tak stále musíš si to otvoriť. Aby si videla, že No. ktoré je hore. Mám to teraz dobre, hej, je to otvorené. A toto je hore. Teraz je to hore. No, you need any help? Čiže... She speaks English. No, odlišný. Keď som vám takto ani Potrebujem. Tak je tam otvorené, tak teraz idem sa hej do tejto. To sa niekto to hovorí anglicky. No, mohlo by. Je nás tu viacero, že jo? Ja asi urobím volačo iné než ten náramok. To nehovorím. Ale jedno je isté, že nebudete prvá hotová. Dneska výnimočné. Vy ste škodoradostné. Nejsme, ale je to tak. Ale teraz vás poteším, pani Zdenka. býva Predstavte prvá. si ten záver, keď to budete mať urobené a ale budete šťastná a spokojná. Ja tomu neverím. Ale verte, uvidíte. teraz Počkajte, lebo ja...